Kde bolo, tam bolo, pod vysokými horami, v krajine, kde sa slovo svetlom života stalo, žil jeden učený majster. Volali ho majster Jozef. Bol majster rezbár, vychýrený po celom kraji. Pracoval deň čo deň. V noci dlho premýšľal. Pri pohľade na jasnú nočnú oblohu posiatú hviezdami tvoril v myšlienkach úžasné diela. Tieto myšlienky najlepšie idú ako si večer. Keď už nastane kľud, zhasnú svetlá a teraz začne tá myšlienky pracovať. Vtedy sa najlepšie rozmýšľa. Viete, také nápady som koľko razy dostal, že som si prijal, keby už bolo ráno, aby som tú myšlienku mohol dať do dreva. Jedného dňa sa tento učený a zručný človek rozhodol, že vytvorí niečo veľké. Také niečo veľké hútal. Majster Jozef vytvoril už všeličo, ale na niečo také veľké nie a nie prísť. Sedel vo svojom kráľovstve a premýšľal. Jeho kráľovstvo bolo dlátkové kráľovstvo. Všade samé dlátka, rezátka, škrabátka od výmyslu sveta. Bolo ich toľko, že ich ani majster nemohol spočítať. Ale veľmi dobre vedel, na čo sa to či ono používa. Ako tak sedel v dlátkovom kráľovstve, jeho ruky sami od seba vystrúhali postavičku. Malú postavičku. A viete, mne tak skrzla myšlienka ten Betlehem pohyblivý spraviť, že to by bola teda ozaj veľká robota a zaujímavá robota. Pokiaľ som bol aktívne zamestnaný, nebolo možné sa do tohoto pustiť, to je samozrejme. Ale už keď som prišiel ako na dôchodok, tak viete čo, ten čas, keď bol len pre mňa a nikto nado mňou už nestál, že som si mohol robiť s tým voľným časom, čo som ja chcel, tak tam som si potom túto myšlienku, ktorá mi už dávnejšie ako si v hlave ma prenasledovala, tak tam som potom začal realizovať toto. Som sa pomaličky tak neisto, ale som sa pustil do toho. A tak začal majster Jozef tvoriť niečo veľké. Už vedel, čo to bude. Drevený Betlehem. Z okolitých lesov si doniesol drevo z pichliačikovitých stromov a drevo z listnatej lipy. Cez deň i v noci rezal, strúhal, oblíkoval. Dlátka neúnavne pracovali a po celom kráľovstve lietali ívere. Postavičiek bolo čoraz viac a viac. Boli to ľudia známi i menej známi. Usmiatí, zamračení, zdraví, ale aj chorí. Malí i veľkí. Jednoducho všetci. Všetci prichádzali do drevenej maštaľky a dívali sa na malé dieťatko. Ono však sladko spalo. Niekedy aj plakalo, ako také malé batoľa. No, moji rodičia boli veľmi nábožensky založení a ja ako pri matke, ktorá už bola zavčasu vdová, ja ako najmladší som otca tak skoro nepoznal, tak s ňou som veľmi rád chodil do kostola. Boli tam pekné malby na plafóne a toto. Viete, ja keď som prišiel do kostola, ja som si dal hlavu hore a obdivoval som človeka, ktorý toto vedel dokázať, namalovať a toto. Viete, že ja keď som išiel z kostola, mňa hlava bolela, krk ma bolel, čo som stále musel len takto ísť. Ja som už obdivoval tú krásu, toto. A samozrejme, že tú pobožnosť už pri matke, samozrejme, že už bola. Dlátkové kráľovstvo lemujú zelené hory. Na vysokých skalách sa vypínajú starobilé hradby.
A tuhľa, bača Ondrej pasie na kvetnatej lúke stádo oviec. A iní ľudia pracovali od svitu do mrku. Obrábali tvrdú zem, v ktorej pestovali chutné plody. Šikovní remeselníci vyrábali všakovaké pomôcky. Predali ich na trhu a tak zarobili peniaze. Vyrastol som v malej obci pri Rajci, volá sa Šuja. Tam sa veľmi ako chlapci sme dodržiavali tieto ľudové zvyky. A toto tak, že sme tam mali naozaj veselo. Hrali sme divadla, ja som hral na harmoniku, chlapci na trubku a čo ja viem, na čo kto vedel, spievali sme, takže dedinka bola naozaj veselá. A dlho do noci mnohí obyvatelia z blízkych budov sme si mysleli, že aby sme ich nerušili, lebo čosi. A oni volali, chlapci, spievajte, hrajte a toto. Ale vtedy, či to bolo z horného konca, alebo z dolného konca, to bolo všetko ako jedna rodina. Naozaj sa oslovovali, pomáhali si jeden druhému. No a takto. Slovenský Betlehem drevený, obrázok slovenskej dediny. Ukrývaš tajomstvá, staré dejiny. Si láskou od Boha, jak jeho syn jediný. Ty vieš, čo duša žiada, keď oči svoje k tebe skláňa. Ty jak rosa kvietku dávaš, jak nezbedný vetrík padnuté lístie naháňaš. Ty zbieraš plody, nezrelé dorastajú v pohľade. Vo chvíli ticha, v nebeský raj. Vo chvíli malej spomienky na rodný môj kraj. A toto dielo sa vlastne vytvorilo tu v Rajských Tepliciach. Mnohí si predstavujú, že tam v Rajskej Lesnej, ale nie. Ja tu bývam a tu som to aj ako doma. Kvôli tomu som si spravil tú veľkú halu, kde som toto dielo celé spravil. A už počas toho, ako som to robil, tak prichádzali. Neviem, akým spôsobom sa dozvedeli títo ľudia zahraniční, ale prichádzali z viacerých štátov z Európy. A náhodou jeden Švajčiar a nezávisle aj jeden Nemec mali veľký záujem toto odkúpiť. Naraz prišiel pán dekan Šarlák a hovorí, nesľubujte to nikomu, ja to beriem do Rajskej Lesnej. Ja hovorím, no tak to nie je len zobrať do Rajskej Lesnej, ale tam je treba vybudovať aj budovu na to. A naozaj sa tak aj stalo. Obetaví farníci s pomocou ľudí dobrej vôle z blízkeho okolia